Takže ahoj, zdravím vás pri našom 5. dieli z Minecraftu. V dnešnom dieli by som chcel si to trocha tu upraviť. Už som si to, upraviť vstup do tej farmy. Už som si to aj spravil, že to bude. Už som si spravil takú plošinku, že spravím to za kamerou a nakoniec som to spravil na kameru. Tak takáto to bude plošinka a toto tu trocha poupravoval, ešte to budem upravovať. No, takže ideme sa vyspať. No, už som si aj pripravil toho sandstone. Máme ho dosť. Stack a pol. Takže skla máme, takže to bude raz, 2, 3, 4. Toto bude takto. Takto by som to chcel a toto sa spojí s tým. Toto sa tak spojí a je to aj výhoda, že to bude takto, ale aj nevýhoda. Lebo keď pôjdem po vonku, tak budem musieť, keď to budem zbierať vonku, tak budem musieť ísť vnúter. Toto spravíme. Dlho už nebol 5. diel, to sa ospravedlňujem, lebo som musel aj robiť a teraz som zakladal server, Hamachi server, kde budem natáčať aj s kamošmi. Takže už je založený, to je pozitívna správa, ale ešte nebudem na ňom hrať. Ešte to tam len pripravujem. Včera som ho začal robiť, som ho spravil večer a som tam začal robiť a ešte som musel meniť potom mapky a tak. To sem dáme. Tak, toto sa dá ešte prejsť, takže toto dáme takto. Už len toto a strechu. Nechcel. To drevo a ten sandstone to spolu tak ladí. Sa mi to celkom ľúbi. Čiže to je 54. Takto. Nahrávam ešte 3 minúty alebo 2, neviem presne. Takže tento diel by mohol mať z takých 14 minút, možno. Neviem fakt, koľko. Takže takto. A ešte v dnešnom dieli si vykraftím diamantový meč a pôjdem si zobrať obsidian. Spravíme si bránu do pekla a tak ďalej a tak ďalej. A na ďalší diel to budeme preskúmať. Takže toto si ešte idem upraviť zvonku. Tak, toto neviem, čo by som tu ešte takého dal. Lebo je tu toto, takže to celkom aj zavadiť, idem si ešte pokosiť. A možno, že sa už vydáme do toho netera. A potom by som si chcel spraviť aj tú farmu, XP farmu na pavúkov. Takže aj to bude. A ešte nepojeme do netera, ale pojeme si postaviť
kde sa budeme vítať, no kde budeme zapínať video, takže na to som zabudol, že musíme si vykraftiť ešte rebríky. Už to mám premyslené asi, jak to bude, no nič moc, ale uvidíme, čo na to vypovíte. Nemám žiadne rebríky, dobre, OK. Takže ešte potrebujem ale 4 rebríky. Tu som nechcel. 4 Tak, 4. Tri teda, jeden máme. No máme 10. Lebo som si neuvedomil, že tam ešte dajú oni 2, tak dáme ešte 4. Tak. Takže idem pre ploty. No dobre. Takže to máme kameň. Takže chcel by som to urobiť niekde tuto. Takže nepadaj. Takže ideme. Spravíme si to asi tuto. No, spravíme to tuto. Fakt neviem, kde to urobiť. Tuto to spravíme. Takže stĺpe dlhý 4 kocky. 3, 4 a tuto bude taký menší, takto to bude. Tak. Toto spravím iba takú menšiu konštrukciu a to zväčším pomaly. Tak. Takto, tam bude ten rebrík. A to by stačilo, ale nie, robím si srandu. Takže takto. Ne, Tak, na dĺžku to je dobre, ešte sem to dám. Ešte hentam to. Ešte to dáme potom o 1. Bude to dobre. Takto. A takto prídem. Takto sa postavíme. A môžeme vítať. No takže takto. Ešte máme tie ploty. S tým si to tu ohraničíme. Dúfam, že to vydá. No, nevydá. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 potrebujeme plotov. Tu si dáme rebrík. No, moc vysoké to není. No, to stačí také. Poprípadne to ešte upravím voľako. 10 rebríkov teda. Plotov. Nemáme dreva. Takže nič, ideme ťažiť. Už aj týchto vecičok máme málo. Toto tam môžeme pohádzať. Kameň môžeme sem dať. To tiež nepotrebujeme. A ideme rúbať drevo. Sa chystám natočiť aj ten let's play z tých toho mojho servera, aj
ešte ďalší kamoši tam budú točiť, takže na to som spravil ten server. Sme tam točili a buď budem sám točiť, alebo aj s kamarátmi. Ale to ja už nebudem točiť, to bude on a ja už tam len budem. Takže to stačí 13, takže to by mali byť 26. Spravíme z toho sticky. To je 28, no dobre. Stack a skoro 2 stacky. Takže ideme na to čo tam je. A dobre. Ešte si potom za kamerou naťažím voľaké ako sa tomu hovorí, to drevo. To 2, 4, 6, 8 a to bude 10. Tu to je 10 a ideme to tam dokončiť a už to bude aj koniec, takže ešte sa vyspíme. No, sa vyspali. Už to tam dokončíme a dokončíme to aj ukončíme to. Takže dnes ešte... Sem vyjdeme. Tak. To sem dáme. No a to už sme spravili, takže už to ukončíme, takže ja sa s vami lúčim, uvidíme sa pri 6. dieli. Čau čau.